Ahojte priatelia, tak dneska opäť mám radosť, takže opäť robím video. Sme u nás v Banskej Bystrici, u nášho overeného predajcu, s ktorým máme veľmi dobré skúsenosti. Tak keď nám prišiel na preverenie takýto Lexus RX, tak som mal veľkú radosť. Ja Lexusy mám rád, to tam musíte povedať, to už som spomínal aj v našich kratších videách, reelskách, keď sme natáčali, že tie Lexusy mne režú, ja ich mám rád. Toto konkrétne RX 450H, pod kapotou 3,5, 6 valec. Keď to porovnám napríklad s tým NX-kom, s tým 2,5 litrom, tak je to proste vyššia liga, ten 6 valček, keď si tam tak pekne brunčí v tých nižších otáčkach, tak je to väčší zážitok z jazdy ako s tým 4 valčekom. Čo sme sa boli previesť predajcom nejakých 15 km, alebo koľko to môže byť, neviem, tak spotreba 8 litrov vyšla, čo na 6 valec SUVčko, a s tým, že sa to aj skúša na tej kontrole, tak si myslím, že je to super výsledok. Tento konkrétny kúsok 2022, najazdených 80 000 km, je to aj štvorkolka, keď sme kontrolovali spodok, podvozok, je tam aj diferenciál, všetko, takže určite môžeme potvrdiť, že 4 kolesa budú fungovať. Ináč kúsok pekný, tento konkrétny, nejaké kozmetické veci sme našli na ňom, jak na každom jazdenom aute, nejaké skalky, jeden disk je obdretý, tento. A myslím si, že všetko sa to dá prežiť. Jediné, čo tak viacej zamrzí, ale to nejakým spôsobom určite doladíme, vyladíme, je, že tuto sú takto dvere oškreté, to je na lakovanie, ale vzhľadom na to, že tá cena je veľmi dobrá, čo vravel aj zákazník, tak si myslím, že nebude to nejaký taký problém, ktorý by sa nedal vyriešiť, keď je správna cena. Pneumatiky 2022, brzdy v dobrom stave, predok, zadok, motor suchý, ide veľmi pekne, aj ho trošku možno, že počujete, funguje všetko z výbavičky. My sme vedeli o tom, že tu bola taká menšia poistná udalosť, svetlo, blatník, nárazník sa opravoval, zákazník mal otázku, že či je to jednak dobre urobené, čo z môjho pohľadu je veľmi pekne urobené, a či neboli tu opravované nejaké väčšie časti toho vozidla. Nenašli sme nič, toto všetko pôvodné, tieto stĺpiky premeriavali sme, takisto sme pozerali aj tieto uchytenia, toto všetko mi príde pôvodné, zaprášené, špinavé, určite to nebolo menené, keďže tá poistná udalosť bola nedávno, by to ináč vyzeralo. Takisto aj nápravové časti sú pôvodné, takže kozmetická vec, stáva sa aj horšie veci v lepších rodinách. Interiér veľmi pekný, zachovali, jedine trošku vyčistiť by ho bolo treba, ale to je tiež vec, čo sa dá vyriešiť. Bude tam čakať zákazníka aj olejový servis spraviť na tom autičku. Tuto trošku koža, lebo boli tu sklopené sedačky a zimné pneumatiky nahádzané, tak sa to odtlačilo, tak uvidíme, či sa to vyrovná. Videl som nejaké také videá, že sa to dá nahriať a vyrovnať, keď to nejde po dobrom samo od seba, takže myslím si, že to je tiež také riešiteľné bez problémov. Vzadu vyhrievané sedačky tiež má odvetrávané vpredu sedadlá, vyhrievané sedadlá, čiže toto všetko šlape, funguje, výborná vec za mňa. Infotainment je taký japonský, takže to je trošku také horšie, jak býva pri Nemcoch napríklad, ale zase tá spoľahlivosť bude určite pri Lexuse niekde vyššie, by som povedal. Kufor samozrejme elektrický, toto sa mi tiež páči, aké pekne poctivé materiály sú v tom kufri, a dokonca aj toto máte v textílii, to je super, to sa mi páči, takéto niečo. Čo by ste vy na takýto Lexus povedali? Za mňa veľmi pekné. Servis tam bol tiež pravidelný, tam máme servisnú knihu od toho. Jedine bude treba olejk vymeniť, ale čo sme pozerali teraz na kontrole motor kvapaliny, tak ten olej
bol vo veľmi peknom stave, takže ja by som sa až hádal, že bol skoro možno vymenený, lebo úplne čistúčky, krásny, absolútne bez problémov. Keby mi tam napíšu, že bol vymenený, tak bez nejakej skúšky takej hĺbšej, že sa na to pozriem, by som možno aj tomu veril. Takže tak, za mňa veľmi pekné auto. Vedel by som si ho predstaviť, čo vy na to poviete. Mne sa veľmi páči.